Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy mestského rozhlasu. Vážení odberatelia vody z verejného vodovodu, Západoslovenská vodárenská spoločnosť žiada odberateľov vody z verejného vodovodu, aby napúšťanie vody z verejného vodovodu do bazénov vopred konzultovali s príslušným výrobno-prevádzkovým strediskom v Seredi na čísle telefónu 031 789 48 10. Verejný vodovod nie je primárne určený pre dodávku vody do bazénov. Z dôvodu vysokej rýchlosti prúdenia vody v potrubí môže dochádzať k uvoľneniu sedimentov v potrubí, čo následne spôsobuje zakalenie vody. Rovnako môže nastať pokles tlaku v sieti, ktorý sa môže prejaviť aj u ostatných odberateľov. V prípade, že plánujete plniť bazén z verejného vodovodu, odporúčame vám to robiť v nočných hodinách mimo špičky s otvorením výtokového kohútika maximálne na 50%, aby voda tiekla pomaly. Ďalej Západoslovenská vodárenská spoločnosť upozorňuje odberateľov vody z verejného vodovodu, že je prísne zakázané prepojiť rozvody vody z verejného vodovodu s rozvodmi vody z iného zdroja, ako napríklad zo studne, z jazierka, z nádrže, na zavlažovanie a podobne. V prípade, že čerpadlo na tomto zdroji pracuje s vyšším tlakom, ako je tlak vody vo verejnom vodovode, môže sa stať, že voda z iného zdroja bude čerpaná do verejného vodovodu, kde následne dochádza ku kontaminácii pitnej vody. Upozorňujeme, že takéto konanie je trestným činom a v prípade zistenia bude nahlásené orgánom činným v trestnom konaní. Za porozumenie a pochopenie vám vopred ďakuje Západoslovenská vodárenská spoločnosť. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že v dňoch 6. až 9. júna 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 15. hodiny. Detské jasle Slniečko oznamujú všetkým rodičom detí do 3 rokov, že robia zápis detí do jasiel na školský rok 2016-2017. Všetky potrebné informácie dostanú rodičia na telefónnom čísle 0918 398 911 alebo osobne v zariadení na ulici Dionýza Štúra v Seredi. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 3. júna na sledovanie dobrodružnej komédie s názvom Ninja Korytnačky 2. Začiatok predstavenia je o 19. hodine a na sledovanie thrilleru s názvom Hra peňazí. Začiatok predstavenia je o 21. hodine. Všetky deti pozýva Kino Nova dnes na detské predstavenie Alica v krajine za zrkadlom so začiatkom o 17. hodine. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v nedeľu 5. júna na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Čierna Voda. Začiatok zápasu je o 17. hodine. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase Doxbet ligy v nadstavbovej časti o postup sa stretnú ŠKF Sereď, Tatran Liptovský Mikuláš v sobotu 4. júna o 17. hodine na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame.